Šikuj do. Lopata za 200 000 eur. Na nej sú brilianty. Za toľko eur, že mi to nechce ani zaostriť. Počkaj, no už je to zaostrené. No takže toto je moja nová lopata. Na sneh, aby hejterom vybuchli kána. Lebo najebalo snehu. Není vidno ani moje nové Bentley, není vidno nič. A musím to odhrabať, čavo. Len som seknutý v krížoch, lebo som mal koncertnú šnúru po celej východnej Európe. Kto je pán, ja som pán. Takže ja by som tam poslal víš, kedy ten, čo keď spíva, tak sa trase. Jak falus. Víš, najlepší producent z Ameriky. Dám mu lopatu a odhrne mi Bentley, ale je to na vás, takže rozhodnite sa, či pôjde odhrnať to auto alebo ja, ale keď to budem ja, tak si dojebem kríže, takže je to na vás. A nezabudnite, že čím viac mi nebudete prijať, tým viac sa mi bude dariť. Som zabil!